Ahojte, volám sa Peter, pracujem ako fitness tréner a výživový poradca. Už dlhú dobu sa venujem živej vegánskej strave a mnoho mojich klientov mi dáva otázku, ako môžu vitariáni budovať svoju svalovú hmotu aj bez mäsa a živočíšnych produktov. Tak som sa rozhodol, že dnes pre vás pripravím úplne ideálny a najlepší potréningový drink na budovanie pevnej a zdravej svalovej hmoty. Začneme tak, že si vytvoríme konopné mlieko. Mnohí Slováci nevedia, že konope je lokálna potravina a obsahuje vysoké množstvo bielkovín. Konopné mlieko pripravujeme takým spôsobom, že vložíme do Vitamixu predpripravených 50 g konopných semiačok, zalejeme vodou a necháme rozmixovať, kým nám nevznikne krásna biela tekutina. Čím ďalej začínam? Organický rýžový proteín, ktorý je robený z organickej ryže. Jednu odmerku úplne stačí. Čo je výhoda rýžového proteínu je v tom, že je oveľa ľahšie a rýchlejšie vstrebateľný ako živočíšny proteín. Preto je hlavne po tréningu veľmi dôležité, aby sa nám všetky nutričné látky dostali veľmi rýchlo do svalových buniek a tým ich vyživili. Pri banánoch by som používal čo najzrelšie banány, a to kvôli tomu, že čím je banán dozretejší, tým obsahuje vyššie množstvo cukru a po tréningu potrebujeme veľmi rýchly zdroj energie, ktorý nás bude vyživovať. Takisto ideálny zdroj cukrov je hrozno, obsahuje veľa glukózy, ktorá má najrýchlejší efekt vlastne vstrebávania sa do krvi. Omega-3, nenasýtené mastné kyseliny, ja používam chia semiačka, najlepší zdroj na svete, 10 gramov. Ďalej, nutrične najvýživnejšia listová zelenina na svete je to kale, 50 gramov úplne stačí. Ďalšia fantastická vec, maca prášok. Maca prášok je prirodzený stimulant testosterónu, hormón, ktorý sa vo veľkej miere podieľa na tvorbe svalovej hmoty v ľudskom organizme. Na záver môj favorit na budovanie svalovej hmoty, a to je moringa prášok. Moringa prášok obsahuje všetky esenciálne aminokyseliny. To sú tie aminokyseliny, ktoré človek musí prijať z potravy, pretože si ich nevie vyrobiť sám. Tým sa absolútne najrýchlejšie vyživí svalová hmota i hneď po cvičení. Iba zavrieme, kvalitne rozmixujeme. Na zdravie vášho svalstva.